Ja som zelený, áno. Celý si zladený až na tých úsekoch. Nemôžeme mať všetko. No, izbičku nakrútime. Na týchto izbách je toto najlepšie. Nešplíchať. Odpad máme takto. To je jedno. To sa podá. Tak, to máme výhľad. Čo hovoríš? Výhľad dobrý? Ideme na tie raňajky slávne, uvidíme, čo to bude. Veľa ríže bude na raňajky, robia sa sebe. Čo to babkáš? Ryžu s vajcom, ako občas aj doma, a k tomu tu samú kapustu. Hande made. Na raňajky. A, aké to je? Dá sa to jesť. Také divné na raňajky. Však to aj doma ješ na raňajky, ale doma to je väčšinou na večeru. Sme tam šli, to stalo 60 alebo 80 centov bola. Si hovoril japonsky, to sa mi zdalo. Už si nepamätám, jak to tam aj v ktorej stavbe japonska. Bola tá kulička. Presne tam. Čo? Jaký si optimista, prste šlapol na mínu. No. Neboj sa, to myslím. Dve jeby, takže mína vybuchla, ale oni ich likvidujú. Ale henten by mohol šlapnúť na mínu, nás odrbalo 100 000. Je akože Laos, zle. Zlí ľudia, no. Taký, žebravý. Mostek krásny. Idem zavesiť drona? Ja rád vešam drony na mosty. Čo, chceš selfinu? S tým úžasným mostom. Úžasný je. Lepší, jak ten modrý, kam nás ten poslal. A tuto tlačíte modrá fagura. To je ono? Jako nečudoval by som ti poviem, jak matka na henta. Na klinčoky. Nečudoval by som ti modrá. A? Pekné šlehy. Ty vole. A len ten na motorke byť.
V Laose majú najviac vozičkárov na svete a to kvôli tomu, že majú tu tie míny, ktoré tu nechali tí vojaci. A ako dosť to tu treska. Oni to likvidujú. Potom z toho robia oné gorále a tak, z toho hliníka, to sme videli. No ale neodporúča sa ísť mimo cest, alebo jednoducho neviete, na čo skočíte. No, vojna je tu všade v lesoch stále. Aj tu je vojna. Aj tu bol most. Ale možno iba záplava. No čo? Ty si za také blbosti to odkedy? Ten bude pýtať výstupné. Čo, Eugen? Vstup do jaskyne. Krásny. Autentický. Vidíš tých turistov? Dvoch turistov. No, všetko. Ha! Hotovo. No, tu majú teplo. Od piči. Tu grilovali. Začínaš svítiš na široko. Krápníky, krásne krápníky. Eugen, daj výklad. Môj výklad. No. Okay. Dobre. Ja si na to nesvietim. Na očnom to je lepšie asi. Do jakej díry ideme? Dáme drona? Čo chceš naháňať na tým? Tu blízko trochu. Popadané henca. Krápníky? Pod nohami občas. Si môj tiket, však ja nič nevidím. To je prach či vlhkosť? To je vlhkosť. Šeli, čo tu ale je? Len sa treba zastaviť. Všetko si to môžeš omakať. Aj tu, Daj tomu názov. Vieš, jak v drinách. Počkaj. Dobre si to mal. No ty koky. To tiež sme neboli v takom fotelu. Normálne až nepríjemné. Jak je to vlhko, že tento tela pášti toto. Čakaj. Ha! Zistil som, že mám na mobile ledku. Lenže ona urobí toto. Vidíš, tu dole není tak vlhko, hore je vlhko. Pozri. A jazierka bývalé. Asi áno.
Možno, je tam voda. Hej. Kokos, tu môžem chodiť? No, by si potom nemohol chodiť. Eugen, skús zasnúť čelovku, jak to tu bude vyzerať. Ja mám na mobile, počkaj. Toto mi nejde. Tak. Takto to vyzerá v jaskyni, vážení dámy a páni. Takto. Hneď trošku svetla, hej. Že keby sme sa stratili, tak tam. Ale inak? Ale rozbiješ si 3-krát obu. Môžeme ísť ďalej teda. Je to bardzo zaujímavý zážitok toto. Také kolotoče trošku. Ešte pozri. Spadla hento. Spadlo strop, ale spojilo sa s hentým. Vidíš? To je veľmi zaujímavé. Toto padlo Áno, to je. a toto sa potom dokrapnikovalo. No, spojilo sa to. Aj akurát môj čín tam bol. Čínový minister. Kdeže tie diery? No nejdem, lebo Bůh ví, kde to končí. Tohle kdo už topánky tu nechal. Hej. Nad nami je čo? Ale to už končí. Hej. Nájdeme novú... No, toto je pekné na to. Tak niekto chceli asi dole. Možno, že tu sa dá ísť. Toto bolo nejakých 500 metrov, 600. To je presne jak z toho filmu o tých chalanoch, čo ich tam zalala voda od tých. No to je úplne tak. Ty vole, tu si len tak môžeš medzi klapníkmi. No, u nás sem to nič, ani na to nekúkni, nie, že to chytíš. Normálne tu to žije, tu to klapká. Tuto zaostrí dyliňo. Tu. Dobre, čakaj. Sme úplne rozmazaní. To sú nepoužiteľné fotky. Nepožívateľné fotky? Tam Eugen, choď. Tam. On tam ide. Neblbni, ja to nebudem vyťahovať. Budem, máš peniaze. Poď naspäť. Kam tam lezeš? Čo? Tam ideš tam? Čo mám robiť? On tam leze. A to ja si musím cestu pamätať teraz, vieš? Čo? Ja si musím cestu pamätať. Ale ďalej nedá sa ísť, takže ani nemusíš, lebo... Nič tam není? Tu kvapka tak voda, že máš to korčulovací trávu. Idem mrknúť. Lebo tebe sa nedá veriť. Nedá sa, lebo je, ale dá sa prejsť, ale do piče sa. A čo tam je? Ešte môžem ísť.
kilometr. Ideme ukvapkami. Môžu poslať tento, pomoc prú. Vrtuľník môžu poslať. No. Do jaskyne to je ideálne. Gate. Gate. No toto už naozaj nemáte. Že zbytočné sme sa sem pachtili. To si spovedal? Ty koky. Toto je obrovská sála. To je akože... No, To nemáš ako ísť. hej, ako ísť dole? To nemáš ako ísť. Nedá sa. Tak ale mohli sem teda aspoň značku nejakú, že... Ako ľudia tu chodia dole, len... Keď už chceš sa zabiť, tak tu sa dá z toho boku. Aj tu sa dá. Keď sa dá, ale Kaž. Á, tu je cestička. sa dá ísť do... Aha, A to sú domáce grafity. práve domáce hieroglyfy so sprejom acetónovým. Asi tu bol separ. Tuto je Separátor. Ne, ja nejdem dole. Nevylezem. No tak cúvaj. Ja to idem kúknúť, poviem ti, čo tam bolo. No ale spocený som, ako by som Tu bol. vlhko. Jazierka sú tu? Ježiš, Maria. Tam sa dá všade ísť. No, ďalší konec. To je v tej druhej bude takáto tma. Čiže v tej druhej jaskyni bude takáto tma. Pumukele. Ukulele. Mali veľnies. Jo, to som vždy chcel. To je nádherné. Nádherné a celé je to taký záves tam. Aj tu sú. Ale mohol by si sem ísť. Keby si sem vyšiel, tak turme selfinu.
A takto sme prišli, ne? Hej? Tak ja si tam netrúfam. Na Južka. Takto sme išli hore. No, a toto nemám celkom obu. Či? No dúfam, ale áno. Ale takto s podkou sme išli, neviem, kde sa mrtolíš. To vidím, že som sa tu uhýbal. Zasvietím si do ksichtu? Presne to som skrpuje. Je tam chlapík, že taký priebojný, lebo on hento, že tu je end, tam hore. Však nechcem mať problémy. No, keby tam vydržal to stará, alebo len to starý. No, tam asi. Jako, viem si predstaviť ten film, teraz ma mrazí, čo tí dvaja tam boli. Ne? Je v tej bani? Nie, no je to, keď spadli, tí dvaja, no, učiteľa, No však to boli v bani. Či v jaskyni. to bola jaskyňa. A dostali sa do bane. Dostali sa do bane pod mama, ale to bolo tiež hrúsne, že naozaj keď vypneš. Neviem, či už nemáme baterku vybitú na hlave, aby sme sa vrátili. No, to má 2 km. To možno bude taká prechádzkovejšia. No, jak i prvú sme videli, nemyslím si, že tam natrepali po kúsku asi. No tu už nezablúdiš, jen to bolo také zaujímavejšie. Hopla. Ešte nehovorím. Zase tam má henta, šlapne si, Čo? že mal si tam podporka, šlapne si do vody. Čiže ma to udrží? Bude muset. Už to začína. Aha. Tu si na jednej stránke, tu si na druhej stránke. Na jednej, na druhej. Není cestuje. Nepresvietí. To sú veci. Nezdrbal. Čo? Že som sa čo? Nezdrbalo sa nič.
Serus. Eugo, Ideme najväčšiu kokosinu robiť. na kokociny my sme experti. Kúknite na to sexy body, sexy body. Ne. A ja mám sexy body. Eugen. Kozitivý sa. Môžeme sa ísť okúpať najprv, ne? A to nerob. Rob si sme sám sebe. Idem. A hento, jaká dírka tam? To tam má byť? Ten ventilek? Ten ventil, tam si prdal si tam. Však pome, ne? Oj. Na čo čakáš? Ja neviem, máme ísť. Čo jasné. Dobre. To nevedia, ale len to máme si počítať ostatných. Ale prosím ťa. Tam je návod, čo máš robiť. Ja som nečítal ani tými s tými... Však som ti to nahlas čítal, ešte som to prekladal. Tahajte sa na lánku. Si na pličine. Gulky sú v poriadku. Už nejsú. Som v stabilizovanej polohe. Si sa vepchat. Ty si taký gentleman. היה צריך להביא לפה את הפרוגו. This is clever. Píšu, a ja čo? Ja na to tu mrzka, na tú pličinu furt. Snaž sa nenamočiť. Čo? Snaž sa nenamočiť. איך אני יוצאת מפה? תודה. אוי מלא, הצלחתי. אם אתה צריך עזרה תגיד לי. A nezabludíme v tej jaskyni? Neviem, možno. Nemám Poď láno. na hlavu. A šťastí máme miesta, či času, koľko potrebujeme. אני הורדתי רגל ועד עוד רגל. Picture. אלי, עוד נעשה פיצר למלי. עוד יבהות. Dajte na hlavu. גם הצלחתי, צריך היה לקחת. Ty asi budeš ležať. Serus, Eugo! Servus, Petrix. Ty si čakal, že budeš mať sprievodcu gajda? Áno. Že sa aj on naučí, víš? Nie, mrazík. Ja sa musím naučiť. Víš, to som čakal. Toto mi bolo treba na staré kolena. Rozraziť si tú lebeňu. Toto... Snad tu není netopír, no. Lebo to... Snad tu není netopír. I keď to bude netopír...
točím. Eugen sa stráca ve tme. Počkaj, tu máš. Čo je akvabela? Ty si mi udrbal oné. Tu som. Pláva. Topím aj čelovku. Mňa porazí z toho chlapa. To je prúser na prúser. To je ko. To je... Mám všetko. Dobre, môžeme ísť? No ja čakám na teba, keď sa stratíš ve tme. Už není Eugen. No vidíš, keď máš vlastnú čelovku, to je iné svetlo. Čo? Keď máš vlastnú čelovku, aj volá, čo vidíš. No ja. A už to mám na kamere, aký si ty úžasný, milovaný. Čo som povedal? Že pál do ryti. Na tebe je nápis. Jaký si pobavený. Nedostanete nič ode mňa. Ešte ani dvoch chlapov ani nechcú nič. Á, žiadne mani nebudú, decka. Nie. Zaradili sme sa do stada proste.
Zaprášil mi celý výhľad. Čo je blázen. Tu uvidíš a už ideš. No tak. Dobre, ide. To bacha na nohy. Bazénik. Šumičo. Polievka na obed. To sú jedovaté hento kohutiky. Kohutiky. Na vodu kohutiky. Dobre, ale nemám navigačku. Ja si rozmyslet, mali by sme ísť sem doprava. Žádné. Po tejto ceste mám ísť? Dobre. Neviem, koľko mi tu ten telefon takto vydrží. Mali by sme si asi okuláre kúpiť slnečné. Dobre sa ti sedí? Nie. Teraz som sa upravil som. Musieť stáť, lebo mi telefon vypadl. Dobre, tento zastáva hotovo. Tu není ani prelávka. Čo máme na výber? Môžeme ísť buď vystúpať hore na ten viewpoint, alebo ideme do lagúny. Neviem sa rozhodnúť. Lebo s týmto vyšľapaním stratíme moc času, neviem. Ale ako ešte je v podstate ráno.
Čo je tak iskrivo v tieni. To bude ono. Šťulkam. Budeme zadýchaní na kamere. Vadí? Jak fučíš? Mám ísť prvý? Áno. Tam nás sa čaká. Však sme včera trénovali, Evgo. Fotiť?
No prečo to tí ľudí robia? Čo? Že nepovedá pravdu, jak to naozaj. Moja ľudská nešitnosť, odjak živa, to si, a ja by som napísal, že bol to úžasné, a ja by som sa nepriznal. Čo ti poviem, to si tí, ktorí, možno 3%, ktorí napíšu pravdu, nie čo ostatní chcú počuť. A hento, ale váš si dojebaný výlet, hento, dovolenku. Pozeri na, ne? Jak tu je Ale takto super. žijú oni, ako, čo sa čuduje? No však áno, však za to ti dajú lajky. Nevidím sa. Zase jaký dostojné, pekné fotky nerobíš, no? Náhoduješ, jak je raketa. Sebou dole. Whoa, careful, this one, Peter, this one. Za toto platíš, no. Nemusíš moc gopročkovať. Cestu máš, hento máš, skore výhľady máš, všetko. Panoramata. Zase nerobíme to. There's always people checking Well, his I think pretty much our whole hostel. Yeah. How's the hostel been? It's alright actually. It's not bad. The room's a bit. Yeah. Yeah, because the reviews for it is really, really good. That And it is cool, like, Yeah. You know what they do though, because some girls that we travelled out, well, not with them. but just kept me bumping. They said that their hostels who rent, it's like the mattress was fully brown, like really bad. So they had to leave. But they said you can't get the money back unless you click check out on Booking.com, so you can't leave a bad review. And then That's why they're everyone does refunded. it. Yeah. And then you got the money back. That's the same for a lot of places, they give you free stuff. I thought whatever is free. It's free slip for free. There you go. You're the one kind of Yeah. it's a good thing. But the one for Bang recently, a really nice one. It's like a brand new one, White Elephant, and it's like £6 a night, and it was literally like a fucking hotel. It was- Everything brand new.
skaloles eugenovitý vo svojom prirodzenom prostredí. Skalolezie. Ešte, že má tričko, ktoré má, inak by to nedal. Píš, 5 báb mám za sebou. 5 báb, strážnych báb, ktoré chcú, aby sa im vrátil. Ho teraz stráži. No a vyzerá, že aj ustráža. Uvidíme. Nerobím kraviny. Povedz čo múdre. Že sa bojím. No, čoho sa bojíš? Lebo Idem pomaličky. aj každá cesta. A tie risky. To je dobrá cesta, lebo tu chodá turisti. Bude pri tých dvoch skalách asi, jak podľa fotek. Možno tam bude ešte slnko. Jarku, čo by toto rkoca to hente? Nemohla nám dať rúžový skúter? Uvidíme, keď tam bude slnko, zostaneme, keď tam nebude slnko. Točíme.
Eugen, čo to máš? Tam v novom Prajangu to bolo taký roty a tu zachovala čo iné. Tu je to luty. Tu je ruty. Všetci ruty. Hami, papi. Pomaly papaj zabehne ty. To je dobré. Ešte jedno? Ešte jedno hento ty kupivé? Hento už nechceš? Nechcem ja. Som sa rozhodol, že nechcem. Chlapec v pyžame. Papkaj. Ale s vajcom to je lepšie.